Pokoj vám všetkým. Chcel by som vás aj dnes privítať pri sledovaní tejto online kázne a to v mene nášho pána Ježiša Krista. Tak ako sme končili minulý rok, tak pokračujeme v podstate aj tento nový rok tým, že nie sme na tomto mieste zidení všetci spoločne, ale máme toto online vysielanie. Napriek tomu by som vám však chcel všetkým popriať do tohto nového roku veľa božieho požehnania. A predovšetkým božieho pokoja. Pokoja, ktorý prevyšuje každý rozum. Pokoja, ktorý prevyšuje toto všetko, čo sa deje. Dnes okolo nás, a ak by som to mohol tak povedať, skutočne svet sa otria sa v základoch. Ale prajem vám, bratia a sestry, aby vaša viera bola stále pevná. Viete, že ten, na ktorom stojíme, je skalou, ktorá sa nikdy nepohne. Áno, Pán Ježiš, je to skalou, ktorá sa nikdy nepohne. Svet sa môže triasť, ale táto skala je vždy pevná. A keď stojíme na ňom, tak aj my budeme pevne stáť. A tak stojme naozaj na tej pevnej skale. Nech naša viera je pevná. Neochvejná, držme to, čo máme aj počas tohto roku nevieme naozaj, čo nás čaká, ale jedno vieme, že keď máme pána, nemusíme sa ničoho báť. A práve to vychádza a to vyplýva z toho pokoja, božieho pokoja, ktorý máme vo svojich srdciach. Tak tento pokoj prajem každému jednému z vás. A práve, aby sme mohli obstať vo všetkých tých skúškach viery musíme byť pevní práve v tejto viere. A vieme, že viera rastie práve z Božieho slova. Tak aj dnes chcel by som, aby sme išli do Božieho slova, lebo to slovo je skutočne to, ktoré povzbudzuje a posilňuje našu vieru. A každý jeden z nás potrebuje toto povzbudenie, potrebujeme toto posilnenie. Skôr ako k tomu pôjdeme, chcel by som, aby sme sa mohli spoločne modliť. A poďakujme Pánovi za jeho milosť, ktorú sme mohli prežívať aj počas tohto minulého roku. Buďme takí, ktorí... Sa tešíme a radujeme stále, že máme Jeho a že môžeme Mu patriť. Nie je veľa dôvodov, možno, keby sme sa dívali okolo seba na radosť, ale z toho, že môžeme patriť Bohu, že môžeme stáť na tej skale, ktorú je Pán Ježiš z toho sa môžeme radovať. A to sa nezmenilo napriek všetkým zákazom, napriek všetkým príkazom, napriek všetkým obmedzeniam. To, že my máme pána Iša, že ho máme v srdci, že máme vieru a môžeme pevne stať v tejto viere, viere to sa nezmenilo. A tak ďakujme Bohu za to a buďme mu za to vďační. Pane, ďakujem ti za tento nový deň, ktorý si nám dal. Áno, pane, previedol si nás minulým rokom vo svojej milosti. Mohli sme prežiť, pane, chvíle, ktoré Možno neboli jednoduché, neboli ľahké, pane, ale keďže boli s tebou, všetko sme prežili. Ďakujem ti, pane, že keď si ty s nami, nemusíme sa a nemuseli sme sa ničoho obávať, pane. Ďakujeme ti za to, že môžeme stáť na skale, ktorou je Ježiš Kristus. Áno, pane, ty si to skalo, ktorá sa nikdy nepohne. Ďakujem ti za to, pane, že keď stojíme na tebe, pane, tak sa nemusíme báť. Celý svet sa môže triasť, ale my stojíme pevne. A ja ti ďakujem, pane, za to, že viera je stále v nás, že, že, tá viera, pane, silne a že jednoducho pokračujeme ďalej, pane, že sa nevzdávame že ideme ďalej, pane. A tak požehnaj aj tento čas, pane, požehnaj aj toto slovo, pane, požehnaj každého poslucháča, pane, požehnaj aj mňa, aby naozaj to slovo, ktoré budem hovoriť, nebolo ľudské slovo, ale Božie slovo. A daj, aby naše srdcia boli otvorené toto slovo prijať, toto slovo dať do svojich životov, pane, toto slovo, pane, prijať ako, ako dobré semeno, pane, ako dobré zrnko, pane, ktoré padne do úrodnej pôdy a prinesie veľa užitku v našich životoch. A to všetko na slávu Otca Nebeského skrze meno Pána Eša Krista. Amen. Takže chcel by som, aby sme pokračovali ďalej v tej sérii o podobenstvách Pána Eša Krista, ktoré hovoril v podstate, e, predovšetkým teraz sme v tej 13. kapitole. Matúšovho evangelia. A prečítame si dnes ďalšie dve podobenstva, ktoré sú napísané v 44. a 45. a 46. verši. A tieto podobenstva sú, o, už určite viete, o poklade a o drahocenej perle. Takže budem čítať. Matúš 13, 44 až 46. Nebeské kráľovstvo je podobné pokladu ukrytému na poli. Keď ho človek našiel, skryl ho, od radosti šiel a predal všetko, čo mal, a kúpil to pole. Nebeské kráľovstvo je ďalej podobné kupcovi, ktorý hľadal krásne perly. Keď objavil jednu drahocennú perlu, odišiel, predal všetko, čo mal, a kúpil ju. Takže opäť tu máme podobenstva dve podobenstva, ktoré naozaj veľmi úzko súvisia, ktoré pán Ježiš hovoril svojim učeníkom. A skutočne treba povedať, že na podobenstva je možné pozerať z rôznych uhlov, uhlov pohľadu, ale dôležité pre nás je, je to, aby sme porozumeli, porozumeli princípu týchto podobenstiev. Pretože niekedy mnohí vykladači písma a teológovia zachádzajú do príliš veľkých podrobností a príliš veľkých detajlov ohľadne vysvetlenia povedzme aj týchto podobenstiev, ale to môže mnohokrát práve skomplikovať to pochopenie. My si musíme uvedomiť, že Pán Ježiš hovoril tieto podobenstva svojim učeníkom, ktorí boli prostí ľudia. A jednoducho viem, že to, čo bolo jeho zámerom, bolo, aby to oni porozumeli. A preto im to povedal takým spôsobom, aby tomu rozumeli. Povedal im jednoduchý základný princíp. A to je to, čo chceme aj my nájsť. Ten princíp, ktorý je aj za týmito podobenstvami. V jednoduchosti je krása, hovorí sa, a je to naozaj pravda, že te, tieto princípy sú jednoduché. Horšie je už to, aby sme dokázali my prijať tieto princípy do svojich vlastných životov. Takže opäť tieto podobenstva začínajú tým, že nebeské kráľovstvo je podobné. Čiže vieme, a keď sa dívame na nebeské kráľovstvo, predstavujeme si tú duchovnú oblasť, ktoré vládne Boh, predstavujeme si svoje vlastné životy, ktoré sme vydali pánovi a tieto životy žijeme a chceme, aby v týchto životoch pánoval pán, aby sme naplňali vo svojich životoch Božiu vôľu. A preto, keď sa dívame na to, Nebeské kráľovstvo, dívame sa vlastne na svoje vlastné životy, na svoj vlastný duchovný život. A v každom z týchto podobenstiev, ktoré sme aj doteraz čítali, sú dve dôležité veci, ktoré pán Žiž zjavuje. Jedna vec je úloha samotného Boha v týchto podobenstvách, ktoré nám zjavujú, aký On je, zjavujú nám Jeho vôľu, princípy, ktoré on chce, aby sa diali v tom v našom duchovnom živote a zároveň tieto podobenstva nám ukazujú aj na ľudí, ako vlastne oni majú reagovať, ako majú žiť v tomto kráľovstve, ako majú žiť podľa tých princípov, ktoré Boh položil. A nie je tomu inak aj v týchto podobenstvách. A to, čo si hneď všimneme na začiatku, že tieto podobenstva sú o poklade a o drahocenej perle. Teda o niečom, čo čo je veľmi zácne. A tiež aj na tieto podobenstva sa možno pozerať z rôznych uhlov pohľadu. A jeden ten uhol je, že sa pozeráme z pohľadu samotného pána. A keď sa dívame na poklad a keď sa dívame na tú drahocennú perlu, tak si vieme predstaviť, že v Božích očiach samotný človek je takým pokladom, takou drahocenou perlou, ktorú Boh veľmi miluje a po ktorom poklade veľmi Boh túži a preto urobil všetko preto, aby tento poklad získal. Boh urobil všetko preto, aby nás zachránil, aby nás spasil, aby nás vytrhol z moci temnoty a poslal svojho syna, zaplatil veľkú cenu za to, aby my sme mohli byť slobodní. Áno, je možné sa dívať na to aj z tohto pohľadu, ale ja si myslím, že a som presvedčený, že Pán Ježiš sa snažil ukázať učeníkom ten iný pohľad a to je, to je pohľad človeka. A tak ak sa my ako ľudia, ako človek, dívame na, na ten poklad, alebo ak vidíme alebo čítame o drahocenej perle, čo je to, čo je to tým pokladom a čo je tou drahocenou perlou, ktorú človek našiel a vlastne potom všetko predal. a išiel a kúpil či už ten poklad alebo tú perlu. Viete, samozrejme všetko to má spojitosť s nebeským kráľovstvom, čiže s duchovným životom. A vieme dobre, že Boh, keď stvoril človeka, tak ho stvoril, aby človek duchovne žil s Bohom. Jednoducho stvoril človeka tak, aby človek mal s Bohom vzťah, aby človek žil podľa božích princípov, aby naplňal božie princípy. Ale stalo sa to, že keď človek padol, v raji, tak jednoducho duchovne zomrel. To je to, čo sa stalo, že človek duchovne zomrel, prestal už žiť v tom vzťahu, v duchovnom vzťahu s Bohom, prestal naplňať Božiu vôľu, Božie princípy. Áno, je pravdou, že počas tých dejín sa vyskytlo niekoľko ľudí, ktorí naozaj sa snažili žiť s Bohom a hľadali Božiu vôľu, ale v podstate ľudstvo, ľudstvo ako také odpadlo od Boha a to je to, čo Božie Slovo nám hovorí, že my všetci, keď sme kým sme nepoznali pána Ježiša, to znamená, že kým sme opäť nevstúpili, by som povedal, do jeho kráľovstva, žili sme v kráľovstve temnoty alebo v kráľovstve tmy. A to sa tak naozaj stalo a Boh sa snažil naozaj zjaviť sa rôznym spôsobom, dokonca vybral si národ ktorý povolal ako za svoj národ. Ale vidíme, že aj tento Boží národ mal veľké problémy, aby mohol žiť tak vo vzťahu s Bohom, aby dokázal naplňať Božiu voľu. Ale Boh sa rozhodol, že toto kráľovstvo temnoty, do ktorého vlastne človek sa dostal pádom, že toto kráľovstvo temnoty zničí takým spôsobom, že pošle svojho syna na túto zem. A to je práve to, čo sme si nedávno pripomínali, že pán Ježiš sa narodil, ale nenarodil sa len preto, aby sa narodil, aby sme sa z toho radovali, ale ten dôvod, pre ktorý prišiel, bol ten, ktorý môžeme čítať v Kološanom 1.13.14. A toto je práve hovorené o pánovi Ježišovi, ktorý prišiel na to, a teraz čítame aby nás vytrhol z moci tmy a preniesol do kráľovstva svojho milovaného syna, v ktorom máme vykúpenie a odpustenie hriechov. Dokonca je tam napísané, on nás vytrhol. Čiže v minulom čase vytrhol nás z moci tmy a preniesol do kráľovstva svojho milovaného syna. Všetci, áno, naozaj všetci, všetci ľudia máme v ňom vykúpenie. Všetci v ňom máme odpustenie hriechov. Všetci máme možnosť prejsť z toho kráľovstva temnoty do kráľovstva, ako sme čítali, svojho milovaného syna. To, je, to hovorí Boh o pánu Ježišovi. Do jeho kráľovstva. To je vlastne to Božie kráľovstvo, to nebeské kráľovstvo. Ale nehovoríme o tom, čo je v nebi, pretože Apoštol Pavol písal pred 2000 rokmi, on nás vytrhol z moci tmy v minulom čase. To znamená, že už sme keď sme z s mocitmi, už môžeme žiť v tom kráľovstve, v tom duchovnom svete, v ktorom vládne Boh. A všetci máme odpustené hriechy, všetci máme vykúpenie v Kristovi Ježišovi. A ako ale sa stalo toto vykúpenie? Ako došlo k tomuto odpusteniu? No práve preto, že bola zaplatená veľká cena. A písmo nám hovorí, že cena tohto nášho vykúpenia Nebolo zlato ani striebro, ani veci, ktoré majú hodnotu v tomto svete, ale drahocená a vzácna krv Božieho syna, krv Pána Ježia Krista. Skutočne, bratia a sestry, ak sa dívame našimi očami na to, čo je ten poklad, alebo čo je tou drahocenou perlou, uvedomujeme si, že to je vlastne to, čo sme získali v Kristovi Ježišovi. Čo sme získali v ňom samotnom. To je pre nás tak vzácne. To je niečo, čo nemá obdobu na svete. Nič na tomto svete sa tomu nemôže vyrovnať. Nič na tomto svete nemá väčšiu cenu ako to, čo sme získali v Kristovišovi. Tak dívajme sa na to, čo máme, na svoj nový život. Dívajme sa na vykúpenie, na odpustenie hriechov, na to, že môžeme patriť Pánovi, že už môžeme byť prenesení z tej tmy, v ktorej sme žili, z kráľovstva temnoty do kráľovstva nebeského, do kráľovstva Pána Ježia Krista. Dívajme sa na toto ako na tú drahocennú perlu, ako na ten poklad. Viete, každý človek niečo hľadá vo svojom živote. Nie je, myslím, človeka, ktorý by nemal nejakú túžbu, niečo by chcel získať. Skutočne, ale otázka je, čo hľadáme. Otázka je, čo hľadáme. Čo hľadáš ty, brat, sestra, čo hľadáš? A keď aj niečo nájdeme, ako sa postavíme k tomu, čo nájdeme? Je to, čo Pán Ježiš urobil v našich životoch, je to skutočne pre nás tým drahoceným pokladom a tou perlou? Vieme, že prorok Izaiáš, keď prorokoval o izraelskom národe a potom Apoštol Pavol to v Rimanom 10.20 opisuje, hovorí tieto slova. Izaiáš sa odvažuje povedať, dal som sa nájsť tým, čo ma nehľadali, dal som sa poznať tým, čo sa na mňa nepýtali. Toto ako keby trošku nesúladilo s tým, čo som povedal, že každý človek niečo hľadá, ale musíme si uvedomiť, že Izajáš hovorí vlastne k Izraelu, a, lebo ďalej budeme čítať, alebo čítali by sme, že Boh hovorí, k Izraelu som po celý čas vystieral svoje ruky a oni jednoducho nechceli mať so mnou nič, ale tí, a to je myslené na nás, pohanov, ktorí ma nehľadali alebo ktorí sa na mňa nepýtali. A to, to je vlastne výraz, ktorý hovorí o tom, že my ako pohania sme žili bez Boha, nevedeli sme nič o ňom. Žili sme v tej tme a jednoducho Boh sa nám dal spoznať. On nám poskytol tento poklad, on nám ponúkol túto perlu. A tak, či už sme ju hľadali e, priamo tento poklad, alebo či len náhodou sme k tomu nejako došli, e, jednoducho Ďaká Bohu za to, že sme tento poklad našli. To, to je skutočne úžasné. Boh tento poklad pripravil. Nie, nie bol tento poklad nejak veľmi skrytý. Samozrejme, bolo tam a čítame tam, že človek našiel poklad, to znamená, že nejakým spôsobom sa k nemu dopracoval, alebo že tie... Tu perlu tiež našiel človek, ktorý hľadal alebo proste túžil po týchto zácných perlách. Čiže jednoducho, bola tam, je tam nejaké úsilie človeka, ktoré vyvinul, ale, ale ten poklad, tú drahocenosť toho pokladu, tu vzácnosť tej perly práve robí to, čo učinil Boh. Boh je ten, ktorý zaplatil za nás. On je ten, ktorý dal svojho syna. On je ten, ktorý, ktorý sa vzdal toho, čo má svojho vlastného syna. Bola to Božia krv. Krv syna Božieho, drahocenná krv, ktorá bola preliata. To dáva vzácnosť, to dáva drahocenosť tomu pokladu a tej perle. A toto je vlastne to, čo urobil pán, čo sme čítali, Mohli by sme porovnať ten poklad a tú perlu k vykúpeniu a k odpusteniu hriechu. Áno, toto je jedna pravda, ktorá platí pre všetkých ľudí. Tento poklad bol daný všetkým ľuďom. Každý človek, každému bolo dané vykúpenie, každému bolo dané odpustenie. Ale potom čítame aj to, že Boh nás vytrhol z moci tmy alebo temnoty a premiesnil nás do kráľovstva Božieho Syna. Čiže je tu aj niečo iné. Je tu druhá pravda, ktorá ale, povedal by som, možno to bude znieť divne, ale naozaj je to pravda, ktorá neplatí pre všetkých ľudí. Možno si dáš teraz otázku, akože jedno platí pre všetkých a druhé nie. Všetci sme boli vykúpení a všetci máme odpustené hriechy. Toto sa stalo, na tomto nezmení nič, či človek tomu uverí alebo nie, či človek to pokladá za niečo vzácne alebo nie. To je ako keď ten človek našiel ten poklad alebo našiel tú drahocenú perlu. To je jedna vec, ale čítame v tých podobenstvách, že týmto to nekončí. Vidíme, a to je ďalší princíp, ktorý nám pán Ježiš zjavuje v týchto podobenstvách, že je dôležitá reakcia toho človeka na nájdenie toho pokladu, alebo teda na nájdenie tej perly. A preto hovorím, že áno, poklad Boh dáva, perlu Boh dáva, ale ako na to zareaguje človek? A to, čo tam čítame, nazval by som princípom všetko alebo nič. Pretože v obidvoch tých podobenstvách čítame, že ten človek, keď ten poklad našiel, rozhodol sa, že ho chce mať. Áno, kto by nechcel mať poklad, kto by nechcel mať drahocennú perlu. Lenže nemohol ju mať len tak to, čo urobil a čo sme čítali, aj pri poklade, aj pri perle, sme čítali to, že on išiel a predal nie niečo z toho, čo mal, ale predal všetko to, čo mal. Zbavil sa všetkého toho, čo mal, aby mohol získať ten poklad alebo tú perlu. A tu sme, tu sa pozrieme teraz zase očami toho, čo sme hovorili, áno, to, čo sme mali predtým, čo to bolo, bratia a sestry? Čo sme mali predtým? Čo to bolo, čo sme mali? Bolo to kráľovstvo temnoty, v ktorom sme žili. To, čo sme mali, to bolo niečo, čo patrilo temnote, patrilo tme. A ten človek, ktorý sa vzdal všetkého, čo mal, tak keď to predal, keď to všetko zmizlo, až vtedy bol schopný získať ten poklad alebo kúpiť si tú perlu. A rovnako je to s nami. My, áno, všetci sme boli vykúpení, všetci sme... Všetkým nám boli odpustené hriechy. Ale iba ten, kto skutočne prijal toto vykúpenie, kto prijal vzácnosť a pochopil vzácnosť tohto pokladu, kto sa vzdal všetkého toho starého, tej temnoty, v ktorej sme žili, len ten získal ten poklad, tú perlu, alebo v tom duchovnom svete, keď to povenujeme, získal nový život. Nový život. Život v Božom alebo v nebeskom kráľstve. Život v kráľovstve lásky Božieho Syna. A toto je práve dosť ťažké porozumieť, že v Božom kráľovstve, v tej duchovnej oblasti, platí tento princíp všetko alebo nič. Ja viem, že je to dosť ťažké. Predstavme si, že čo, akú, akú, cenu dal, alebo ako to videl, aký, akú cenu mala v očiach toho človeka, tá perla, alebo ten poklad, keď bol ochotný vzdať sa to všetkého, čo doteraz mal. Viete, nebol by to... Nebol by toho schopný, nebol by schopný predať to, čo všetko to, čo mal, ak by si neuvedomoval vzácnosť toho, čo našiel. A keď Apoštol Pavol píše o tom, ako vlastne on vydal svoj život pánovi a ako to on vníma, tak vo Filipanom 3.8 nájdeme takýto verš a to hovorí o pánovi a o tom všetkom, čo získal v ňom. Pre neho som všetko ostatné stratil a pokladám to za odpad, aby som získal Krista. Všimnime si, Apoštol Pavol hovorí, že všetko som pre neho stratil. Inými slovami, všetko som predal, všetkého som sa vzdal. A ako to mohol urobiť? Ako to dokázal vlastne vzdať sa všetkého? Ako dokážeme, bratia a sestry, vzdať sa všetkého, čo máme? No len vtedy, keď si uvedomíme, že to, čo máme, v porovnaní s tým, čo môžeme získať s tým pokladom a s tou dravcenou perlou, je ako odpad. A to je práve to, čo nám mnohokrát a čo ľuďom bráni tomu. Viete, Boh sa postará o to, aby každý tento poklad a túto perlu našiel. Aj v tejto chvíli, každý, kto počúva túto kazeň, už si našiel túto perlu, našiel si tento poklad. O to sa Boh postará. Ale už je na rozhodnutí človeka, čo urobi. Viete, ja viem, že mnohí by radi mali tento poklad a zároveň si nechali aj svoje veci, aj to, čo majú zo starého života. Ale tak toto nejde. Sám pán Ježiš v Lukášovi 14.33 hovorí, tak nikto z vás nemôže byť môj učeníkom, ak sa nezriekne všetkého, čo má. Vidíme tu človeka, ktorý našiel poklad, aby ho mohol získať. Musel sa zrieknúť všetkoho, čo má, predať všetko, čo má, aby mohol kúpiť to pole, kde ten poklad bol. Vidíme človeka, ktorý, má, ktorý našiel tú perlu. Opäť musel všetko predať, čo mal, aby túto perlu mohol kúpiť. Pán Ježiš hovorí, ak chceš byť môjim učenikom, ak ma chceš nasledovať, musíš sa zrieknúť toho, čo máš. Musíš sa zrieknúť všetkého, čo máš. Na inom mieste hovorí, ak niekto chce ísť za mnou, nech zaprie samého seba. Dokonca, bratia a sestry, dokonca človek sa musí zrieknúť aj samého seba. A to je ten princíp Božieho kráľovstva. To je princíp Nebeského kráľovstva. To je princíp duchovného života. To je princíp nového života v pánovi. Jednoducho všetko alebo nič. Buď sa zrieknem všetkého, čo mám. Buď predám všetko, čo mám. A vtedy môžem kúpiť tento poklad. Vtedy môžem získať tento poklad alebo túto perlu. Alebo, ak to nedokážem, pán Ježiš hovorí, nemôžeš byť môjim učenikom. Nemôžeš ma nasledovať. 2. Korintianom 5.17. To je ten známy verš o novom stvorení a chcel by som naozaj, aby sme teraz sa pozreli trošku duchovne hlbšie na to, o čom teraz hovoríme. A ten verš o novom stvorení, že ak je niekto novým stvorením, tentokrát prečítam z nádeje pre každého, aby sme mali taký pre niekoho možno čerstvejší alebo nejaký trošku iný pohľad na tento verš, hoci hovorí o tom istom, tak si to prečítajme. V tomto znení, ak niekto odovzdal svoj život Kristovi, stal sa novým stvorením. Čo bolo predtým pominulo a začalo sa niečo celkom nové. Ten poklad, tá drahocená perla, to je to, čo nám ponúka pán Ježiš. Ak dokážeme alebo chceme tento poklad a chceme mu vydať svoj život, znamená to, že sa stávame novým stvorením. No ale ak sa stávame novým stvorením, to staré musí všetko pominúť. To, čo bolo predtým, to, čo som predtým mal, to, čo som predtým vlastnil, tak ako tí ľudia, o ktorých sme čítali v tých podobenstvách, to, čo predtým mali, to prestali vlastniť. Jednoducho to predali, aby mohli získať ten poklad, tú drahocenú perlu. A tak je to aj s nami. Ak niekto chce žiť v Kristovi, ak chceme dať svoj život Kristovi už viac, nemôžeme žiť starým životom. To staré všetko musí pominúť. Nesmieme nič vlastniť z toho starého. To je, to je ten problém, že mnohí by chceli vlastniť poklad, chceli by vlastniť drahocennú perlu, ale chceli by sme aj vlastniť veci, zo starého života. Ale toto nie je možné. Myslím, že je to dostatočne jasne napísané. Nie je možné, ak chceš byť môjim učenikom, nie je možné byť môjim učenikom, ak sa toho nezriekneš. Jednoducho všetko alebo nič, iná cesta nie je. Nie je tam v tom žiadne možno alebo asi buď alebo. Buď sa zrieknem všetkého, čo mám a získam tento poklad a môžem ho kúpiť? Alebo nie? A tu je práve potom tá dilema, že skutočne, ak sa nezrieknem všetkého, nemôžem kúpiť ten poklad. Viete, cena toho pokladu, cena tej drahocenej perly bola tak veľká, že ten človek sa musel zdať všetkého, ak si sa nevzdal všetkého. Ak som sa nevzdal všetkého, tak nemal som dosť na to a nemám dosť na to, aby som mohol kúpiť tento poklad, aby som mohol kúpiť túto drahocennú perlu. Čo to znamená? Že ak som sa nevzdal všetkého, tak to, čo mám, nie je skutočný poklad. Poviem to teraz tak naozaj... Bude to znieť prísne a bude to znieť tvrdo, ale je to tak. Ak som nepredal všetko, ak si nepredal všetko, ak si sa nezbavil všetkého toho starého, nemal som dosť a nemám dosť na to, aby som mohol kúpiť právu perlu a právý poklad. Ale to, čo mám, je potom falzifikát alebo napodobenina. A viete, áno, v tomto svete dnes mnoho falzifikátov je, mnoho napodobenín, ale pravda vynde najavo. A všetko raz bude odhalené. A ak chcem teda vedieť, ak chcem sa uistiť, ak sa chceš uistiť právosti toho pokladu a tej perly, ktorú máš v živote, musíme sa uistiť, bratia a sestry, v tom, že sme naozaj sa vzdali všetkého. Že som naozaj všetko predal. Lebo toto je cesta k tomu, aby sme získali to, čo máme. Takže, mm, aký je princíp toho, čo sme hovorili? Čo chcel pán Ježiš? povedať svojim učeníkom, že buď sa vzdáš všetkého, čo máš, alebo jednoducho tú perlu a ten poklad nezískaš. Hoci tá perla a ten poklad tam sú, sú tam. Boh nám to ponúkol, ale pokiaľ sa nevzdáš všetkého, a toto je kameňom úrazu mnohých ľudí. A mnohí ľudia, ktorí si hovoria, že veriaci, žijú v niečom, čo nie je skutočne práve, ale vo veciach, ktoré sú falošné alebo ktoré sú iba napodobeninami. A viete, tu sa nedá povedať, však pán to vidí, však pán to nejako zariadi. Pán už to zariadil. Áno, pravda je, že vidí. A podstatná pravda je to, že vidí do môjho života, vidí do tvojho života, do našich životov. A vidí on, či som naozaj sa vzdal všetkého. A tak posolstvo pre nás dnes, bratia a sestry, z tohto slova, a tak ako to bolo aj posolstvo pre učeníkov, je, zdaj sa všetkého, čo máš. Predaj všetko, čo máš, pretože to nemá žiadnu hodnotu. Áno, tento svet Možno vidí v tom hodnotu. Možno, že aj my máme problém práve preto, že sa dívame očami tohto sveta. Máme problém niekedy ohodnotiť, čo má naozaj snú hodnotu. A niekedy sa skutočne ženieme za vecami, ktoré nemajú hodnotu. Jednoducho hľadáme niečo, čo nemá skutočnú hodnotu. Ale Boh nám ponúka a ponúkol nám. A ja ďakujem každému jednému z vás, ktorí ste skutočne ten poklad mohli nájsť. Ktorí ste našli tú perlu a dokázali ste predať Dokázali sme predať všetko to, čo sme mali, aby sme to mohli získať. A toto je skutočne niečo úžasné. Viete, myslím si, nie je to tam napísané, ale pravda je taká. A môžeme to potvrdiť aj na vlastných životoch. Že tí ľudia, keď aj predali všetko to, čo mali, nikdy nelutovali, že získali ten poklad. Nikdy nelutoval ten kúpec, že získal tú drahocennú perlu. Pretože tento poklad... A táto drahocená perla nás zabezpečí do konca našich životov. Nie len do konca životov e, tu na tejto zemi, ale nás zabezpečuje na väčnosť. A toto je cena. Toto je cena tohto pokladu. V tomto je tá drahocenosť. A je dobre, bratia a sestry, ak si to uvedomujeme. A možno, že už to bolo dávno, kedy sme tú perlu kúpili, ten, kedy sme ten poklad získali a moja otázka je aj dnes, ešte stále je to tak drahocené. Ešte stále je to tak cené v našich očiach. Malo by to byť, pretože táto cena, viete, veci časom strácajú na cene. Vidíme to v tomto svete. Ale tento poklad, táto perla bude vždy vzácna a jej cena sa nikdy nestratí. A to je moja túžba, aby sme si každú chvíľu uvedomovali toho, čo ma... cenu toho, čo máme. Ale zároveň aby sme si uvedomovali aj to, že cena je jedna vec. A jednoducho to ani ja neviem vysvetliť, neviem to ani vyjadriť. A ani si žiadny človek to nevyjadri, len duch svetý nám môže skutočne zjaviť. tú drahocennosť, tú zácnosť toho pokladu a tej perly. Ale chcel by som, aby sme si uvedomili aj to, že ak to chceme mať, potrebujeme sa zdávať všetkého. A jednoducho potrebujeme skúmať svoj život, neustále skúmať. A Všetko, čo je staré, nemôže už viac mať miesto v našich životoch. Všetko staré pominulo. Ak je niekto v Kristovi. To je to, že sme sa narodili znova v Kristovi. To je duchovný obraz i tohto podobenstva, alebo týchto podobenstiev. Takže nech skutočne žijeme tak, aby sme jednoducho nič zo starého života, nič z, toho, z tých starých pokladov, z tých starých vecí, zo starom majetku, ktorý sme mali, aby sme nemali viac vo svojom živote. Všetko toto dajme preč. Cena, cena toho nového, čo máme, je všetko alebo nič. A ja verím, že mnohí z nás sme to už urobili. A kto ešte nevydal svoj život pánovi, hovorím ti, nie je to tak jednoduché, že povieš, dávam svoj život Páne tebe. Znamená to to, čo Pán Ježiš povedal. Všetkého sa musíš dať. Musíš nechať všetko tak. A ísť za mnou. Musíš nechať všetko tak. To je cena. Predať všetko to, čo máš. A vtedy si môžeš kúpiť tento poklad. Vtedy môžeš získať aj túto perlu. A teším sa z každého z nás, ktorý sme mohli tento poklad získať a ktorý môžeme z tohto pokladu čerpať, ktorý môžeme z tohto pokladu žiť. A to je dôležité pre nás, bratia a sestry, aby sme naozaj žili z ceny a z hodnoty tohto pokladu a tejto perly v našich životoch. A tak prajem každému jednému z nás, aby sme dokázali dokázali žiť ten nový život naplno. Naplno už starý život nech nás nezaujíma. Nepriateľ bude prichádzať stále, bude nám stále ponúkať veci zo starého života, ale ja mu hovorím a ty mu povieš tiež, všetko staré som už predal, za to som kúpil vzácnú perlu a táto mi vystačí. A táto je nadovšetko, ktorú milujem a nadovšetko, ktorú si vážim, nadovšetko, ktorú si ctím a nič iné nechcem. Toto má byť naša odpoveď. Nepriateľovi nič iné nechceme. Všetko to, čo potrebujeme, to všetko máme. V Ježišovi Kristovi. Buďte požehnaní. Chcel by som, aby sme sa ešte na záver modlili. Pane, naozaj slovami sa nedá opísať vzácnosť a drahocenosť toho pokladu, ktorý máme v Kristovi Ježišovi, tvojom synovi. Oče, je to úžasné čo si nám dal v ňom, Pane. Je to úžasné, ten nový život, ktorý môžeme mať. Je to úžasné, že máme odpustené hriechy, Pane. Je to úžasné, že sme vykúpení z moci temnoty, Pane. Je to úžasné, že sme sa mohli narodiť znova, Pane. To je nezaplatiteľné, Pane. V podstate je to nevyčísliteľné. Je to úžasné, Pane. A takisto ale vieme, že aj keď nám to bolo ponúknuté, aj keď nám to bolo, bolo nám umožnené toto nájsť, Chceš od nás, aby sme sa zriekli všetkého. A ja ti ďakujem za každého, ktorý to už dokázal urobiť. Páne, ak ešte sú nejaké veci v našich životoch, ktorých sme sa nezriekli zo starého života, pane. prosím, pomôž nám. Pomôž nám, páne, vyprázdniť sa zo všetkých tých vecí, ktoré, ktoré sme mali doteraz, páne. Zo všetkého toho nášho minulého majetku, ktorý už nechceme vlastniť, lebo vlastníme toho, čo je tvoje. Ja ti ďakujem, páne, že je to dostatočné na to, aby sme žili duchovne požehnaný a prosperujúci život na Tvoju slávu, Pane. Na Tvoju slávu. Vďaka Ti, Pane. Vďaka Ti za to, čo si nám ponúkol, Pane. Vďaka Ti za to, čo si nám dal, Pane. Nemôžeme iné povedať. Nemôžeme viac poďakovať ako týmito slovami, Pane. Aj keď si uvedomujeme, že to vyjadrenie nie je dostatočné. Ale verím, že Ty vidíš naše srdcia. Vidím, viem, že Vieš, čo tam je? Aj keď to nedokážeme možno slovne vyjadriť, pane, ale je to v nás. My ti ďakujeme, pane, za to, čo si učinil. Nech naozaj je za to oslavené a vyvýšené Tvoje meno. Chceme tak žiť, pane, aby sme zacnosť tohto pokladu a drahocenosť tejto perly zjavovali svojimi životami. Aby sme tak, ako poklad žiari, ako perla sa ligoce aj my, aby sme sa takto ligotali v tomto prevrátenom svete. Aby sme naozaj takto mohli šíriť to nebeské kráľovstvo. Amen.